OK, takže ja ťa zdravím, tu je Ajo, čítam príručku malého zatvoreníka, je deň číslo 65, 23.9.2023, sobota. Posledné dni sú pre mňa dosť ťažké. Je mi strašne smutno za rodinou. Keď som s Giovannim, tak to veľmi necítim, ale dneska už mi bolo celkom smutno. Čím ďalej, tým viac som podráždený a oveľa viac vecí ma vytáča. Musím si nejak dať hlavu dokopy, inak to isto nedopadne dobre. Pomerne často si hovorím, prečo sa nikto z mojich kamošov neozval mame. Dosť ťažko sa opisuje, čo mám teraz v hlave. Ale tak kamoši samozrejme jednak nevedeli, že či môžu s mamou o tom komunikovať. Ďalší proste sa báli alebo hanbili sa vôbec ozvať, že mysleli si, že na nich by mama kričala, alebo ja neviem čo, no proste také celé zvláštne to bolo. Každopádne nakoniec to skončilo dobre a tí ľudia, na ktorých som sa spoliehal, tak mi naozaj aj reálne pomohli a boli aj na návštevu, čiže som úplne v pohode. Ten začiatok bol taký, no, nikto nevedel, že čo, jak, ale potom už som normálne telefonoval, ako už potom, keď mi dovolili telefonovať, tak už som normálne volal aj s kamošmi a tak ďalej, čiže všetko sme si porozprávali, aké boli tie prvé mesiace. Giovanni mi hovorí, že väzba je veľká škola života. Mám strašné nervy na Miša. Preňho som skončil v ťurme. Už toľkokrát som rozmýšľal, jak by som mu spravil zle, stále si hovorím, že ma to tu nemôže položiť, ale keď si spomeniem, čo všetko som mohol robiť doma, tak mám strašné nervy. Dnes som Sofimu povedal celú story, aj o arašidovom masle. Toto jedno ma potešilo, lebo mi povedal, že keď je to tu, tak to už nebudú skenovať. Vrátia mi to, keď ma pustia. Sofi povedal, že mám šťastie. Smial sa, že keď ma pustia, tak dostanem aj všetky svoje tabletky a ďalšie saky-paky. Ja som sa smial a povedal som mu, že si zapálim metrového špeka. Sofi mi povedal aj pár nedobrých novín. Povedal, že ja za prenos dostanem 2 roky minimálne plus predaj. Hovoril, že keď to je prvýkrát, tak možno dostanem 2,5 roka alebo 3 roky. Z toho budem musieť odsedieť polovicu a potom dostanem abschiebung, teda vyhostenie. A mal ten chlapec pravdu, fakt, mal pravdu, presne 2,5 roka som dostal, akurát v tom sa pomýlil, že na odvolávací súd mňa už pustili. Tak v tom jednom sa mýlil, že nemusel som ísť na polovičku. To ma zarazilo, lebo pomaly sa budem musieť zmieriť s tým, že tu budem musieť stráviť Vianoce a Nový rok. Giovanni mi hovorí, že si musím povedať, že som išiel na vojnu na rok a čau Mickey Mouse. Toto on inak hovoril strašne často. On hovoril, že čau Chucky, čau Mickey Mouse, čau Charlie Chaplin. Toto proste boli jeho slova. Čau Chucky. To veľakrát, keď sme o čom sa bavili, špeciálne keď o tom ciganovi sme hovorili, to non-stop. No, zuby, protéza a čau Chucky. Kecal som so Sofianom a on sám sa mi priznal, že má mobil, ale nemá nabíjačku. Že musí ešte počkať za nabíjačkou. To je dobré, lebo mi ho bude môcť požičať. Ešte, že tu je Giovanni, lebo inak by som sa zbláznil. Ale s jednou vecou ma nasral. Dneska celý deň pomáhal s telefónom Cigovi. Nechápem, na čo mu pomáha, keď vie, že to je hňup. Dokonca kvôli nemu ešte aj riskoval. Úplná zbytočnosť. Jedine, čo mi Giovanni povedal, je, že jeho žena volala s Rumunkou, teda s tou advokátkou, a povedala, že ona nechce, aby ju platil štát. Ona chce peniaze hneď. Polku dopredu a polku, keď ma pustia. Stále mám malú nádej, že sa nájde aspoň niekto, kto sa odváži zavolať mame a pozisťovať si, v akej ja som situácii a či mi niečo netreba.
Už len naozaj taká čerešnička na torte. Dneska Cigo strihal mladého Taliana a ostrihol mu trošku z ucha. Musí ísť teraz k doktorovi. Neviem presne, ako sa to stalo. Viem len, že sa mladí chceli strihať. Cigo mu povedal, že on ho ostriha a potom som už len počul krík a krv na chodbe. Čítam deň číslo 66, to znamená 24.9.2023, nedeľa. Ráno som o fyzioterapeut robil stretching. Povedal, že je to celkom na piču. Samozrejme sa s tým dá niečo robiť, ale povedal mi, že všetko mám stuhnuté. Učil ma, ako mám správne chodiť, aby som dostupoval správne na členok. Dnes ma zjebal Sophie, že som povedal Giovannimu o telefóne. Tak či tak by to zistil, lebo ak by mi ho požičal, tak aj tak by to vedel Giovanni, keďže by som bol s ním na cele. Lenže Giovanni to povedal Talianovi a Talian od neho hneď pýtal telefón. Mňa potom hneď Sophie zjebal. Teraz je na mňa najebaný. Nevyzeral byť až tak nahnevaný, ale samozrejme to znamená, že už mi ho nepožičia. Hovoril som ešte aj Čamovi o svojej situácii a tiež mi povedal, že by som mal dostať 2,5, maximálne 3 roky. To je pre mňa celkom plus, lebo čo som pozeral svoje papiere, tak mám tam napísané Amtsgericht, čo znamená, že to je len okresný súd, že nemôžem dostať viac ako 4 roky. Amtsgericht znamená malý súd. Landgericht znamená väčší súd, teda krajský. A potom je ešte Oberlandgericht, teda ten najväčší, to už je štátny súd. Kým mi nedajú Landgericht, teda krajský súd, tak to je ešte OK. Teda aspoň v rámci možností. Pomaly sa nastavujem, že tu budem musieť stráviť Vianoce. Určite budú chcieť väčšinu správ dokončiť do konca roka, čiže je šanca, že budem mať termín ešte tohto roku. Stále verím tomu, že ma po súde pustia domov. Ak dostanem 2 roky, tak to mi ešte môžu dať podmienku. Ak dostanem 2 roky a 1 deň, tak môžem čakať na polovičku. Ak by mi dali 3 roky, tak by som tu musel byť samozrejme viac. Každopádne zbytočne rozmýšľať dopredu. Dovtedy sa ešte môže stať toľko vecí, že to človek nevymyslí. Keď mi prídu akta, teda spis, tak budem vedieť viac. Vtedy už budem môcť rozmýšľať, čo a ako bude. Spis väčšinou chodí mesiac pred súdom. A tam potom je aj napísané, že aké silné boli tie tabletky, je tam aj napísané všetko, koľko bolo tých tabletiek, aj proste čo som povedal na súde, tam je napísané. Čítam deň číslo 67 25.9.2023 pondelok. Dnes som zase videl OG-ho. Hneď som mal lepšiu náladu. Po chiropraxii mi je oveľa lepšie. Na športe robil mladý, tak som s ním robil stretching. Cigo, čo dneska zajebal, došiel za Giovannim a že nehovor nikomu, ale ja mám Ferrari. Ale zobrala mi ho polícia. Tak sme sa mu smiali s Giovannim extrém. Potom bol až najebaný. A také pičoviny trepe. Nechápem, jak s ním Giovanni vydrží normálne komunikovať. Mňa ide jebnúť, keď ho mám len chvíľu počúvať. Cigo povedal Giovannimu, že má nemeckú ženu, ale nemá na ňu číslo. Potom sa ho Giovanni opýtal, že jak sa volá a ani tomu nevedel povedať. Že vraj, že má ťažké meno. Non-stop klame. Dneska mali 2 ľudia termín súdu. Jeden mal Aurich a ďalší mal Oldenburg. Ja som mal Leer, najhoršie miesto v Nemecku, kde môžeš byť súdený. Najhoršie. Tam akože sú bezcitní úplne. Tak sa aj hovorí, že v Aurichu, respektíve tak. Toto, čo by človek dostal v Oldenburgu, dajme tomu 3 roky, tak v Aurichu by dostal 5. Celkovo väzni, keď počujú Aurich, tak to akože normálne strach. Obaja dostali 5 rokov a 6 mesiacov. Strašne veľa. Jeden Černoch, taký celkom stokár, bezďak, 3-krát niekoho pichol nožom, čiže nečudujem sa. Druhý má decko, aj ženu, mal pri sebe
18 gramov trávy a 18 gramov koksu a jednu fake zbraň. Jemu podľa mňa dali strašne veľa, ale ani jeden z nich nesedel prvýkrát. No tak toto, že neboli prvýkrát väznení, tak to kvôli tomu proste podostávali tak veľa. Týpek s rodinou to nepremyslel. Nemci môžu ísť na terapiu a tak ďalej, čiže určite nebude sedieť celý čas z toho, koľko dostal. Dneska som volal aj s právnikom, hovoril som mu, že mi spravili kópiu môjho listu. Povedal, že tam zavolá a prezistí to. Mám mu volať v pondelok. Pýtal som sa ho, že ako to so mnou zatiaľ vyzerá a hovorí, že zatiaľ je všetko OK. Či sa mu v tomto dá veriť, neviem, ale pre dobro svojej mysle budem myslieť, že hej. Giovanni hovorí, že budúci mesiac už dostanem papiere. Dúfam, že áno. Budúci mesiac si už vypíšem antrakt do práce, aj keď najradšej by som išiel do školy. Čítam deň číslo 68, to znamená 26.9.2023, útorok. Dnes je celkom OK deň. Giovanni má termín, teda súd, tak som zvedavý, čo povie. Včera približne o 18.00 na D3, čiže feťáci a podobná zberba, mali Freistunde. A normálne jeden týpek im tam dealoval papier. Tam si to nabili, zakúrili a tak ich dosekalo, že chodili jak roboti. Ako to bola sranda, že tam to dával ľuďom normálne bez hanby, vôbec neriešil, že či sa takto pozerá, nepozerá, a pritom z každej strany pozerali dozorci. Ale tak už keď boli asi na tej sekcii, tak bolo dozorcom jasné, že na dačom fičia. Zase sme mali kontrolu izby. Tá tlustá piča až veľmi vážne berie svoju robotu. Ešte aj telku nám zobrala na kontrolu, či v nej nemáme mobil. Čiže už musela vedieť, že niekto na stanici má telefón, ale nevedela, že kto. A niekto jej musel samozrejme povedať, že ho máme my. Jej už načisto jeblo. To je presne ten typ dozorcu, čo miluje svoju prácu. Odkedy tu sú noví ľudia, tak si všímam, že čoraz viac ľudí si tu ide papier. Mladý Talian bol dneska vypečený jak palacinka. Veľký Talian tiež a Cigo dneska vyzeral tak, že ho dosekalo úplne. Mladý Talian hovoril, jak v base bral každý deň kokeš. Pozrel som na ňo a hovorím, po piči bratu. Teraz si zase v ťurme a dostaneš minimálne 4 roky pre 3000 eur. Ja som si hovoril, že jaký ja som sprostý, ale keď vidím tých tupcov, tak už si to nemyslím. To je až nenormálne. Dnes mi mama zase poslala peniaze, aj keď som jej hovoril, že mám až. Ešte mám kopu, čo od OG-ho, musím jej nejak povedať, že mi netreba peniaze. Dnes za mnou bola aj sociálna pracovníčka, nejaká nová, celkom pekná, mala také krátke vlasy, piercing, proste pekná. Hovorila mi, že som vypisoval antrakt, že mám nejaké otázky. Povedal som jej, že chcem napísať na súd, aby mi dovolili volať s mojou mamou. Pýtala sa ma, či si to nenapíšem sám, či mi má pomôcť. Tak napísala mi to ona, teda napíše, a ja to potom podpíšem. Ešte sa mi ospravedlňovala, že som tak dlho musel čakať. Vyzerá byť celkom spoko osoba. No a teraz zjeb, Ajo mi dneska povedal, že môžem tu vo väzení vypísať papier, aby mi vytvorili účet na zoznamke. A budú mi môcť písať ženy, alebo ja im. Potom budú môcť prísť na návštevu a potom aj na Langsambesuch. Čiže cieľ je jasný, už len vykonať. Toto bola ako strašná sranda, my sme na tom si s Giovannim strašne dlho fičali, že sme mali účty na zoznamke, tam sme museli poslať 5 poštových známok, vďaka tomu nám vytvorili profil, my sme tam dačo napísali o sebe, samozrejme to muselo byť napísané v nemčine a oni nám tam potom vytvorili profil, poslali sme tam nejaké fotky, hej, už proste kto nám poslal a strašná sranda s tým bola. Giovanni mu dokonca aj napísala jedna žena a to ako bola veľká haluška. Jak sa to volalo, ja neviem. Jailmail sa to volalo. Možno ešte tak, kde aj mám adresu, tak to je akože strašná haluška. Normálne proste je zoznamka a
pre ľudí vo väzení, že keď má napríklad aktor, ja neviem, 10 rokov alebo tak proste tak si kráti chvíle, lebo jak hovorím, no, sú asi ženy, ktorým sa páčia kriminálnici. Čítam deň číslo 69, to je 27.9.2023, streda. Táto sociálna pracovníčka pracuje rýchlejšie. Ona bola strašne super. Fakt proste robila si svoju robotu tak, jak mala. Žiadne výhovorky, žiadne pičoviny. Normálne proste prišla. Napísal som antrák a ona o deň, dva už za mnou prišla a hneď sme riešili veci a reálne vedela poriešiť veci. Ona proste bola asi najkompetentnejší človek tam. Z nej som mal pocit, že je lepšia jak môj štátny advokát. Dnes, keď som išiel na šport, tak tam akurát bola. Odchytila ma, nech jej rýchlo podpíšem ten papier. Po športe mi dala kópiu, tak hádam, bude všetko OK. Nemala napísané číslo mojej správy, neviem, jak to je možné, ale povedala mi, že tu vo väzení ho nemajú. Toto ako nechápem, jak proste vo väzení môžu mať číslo mojej správy, že kvôli čomu ma súdia. Na športe so mnou kecal ten mladý, čo nás berie na šport, a pýtal sa ma, že aké sú moje plány v Nemecku. Povedal som mu svoju story a že nemám žiadne plány v Nemecku. Celkovo narážal na školu. Hovoril, že chce, aby som išiel do školy, lebo som v pohode, vidí, že cvičím v kuse a nefetujem. Hovoril, že sa bude snažiť, aby som tam išiel, ale zatiaľ o mne nemajú žiadne papiere zo súdu. Im išlo o to, aby vedeli, že najbližšieho pol roka alebo najbližšie 4 mesiace, kým bude trvať kurz, takže sa nepohnem z toho miesta. Že proste môžem začať aj ukončiť nový kurz. Lebo kebyže začnem kurz a dajme tomu po mesiaci ma presunú do inej väznice, tak už by tam nový človek nemohol ísť. Preto oni sa snažili skompletizovať triedu z takých ľudí, ktorí tam proste budú dlho. A ten mladý, on ako je strašne pohode typek, fakt na to, že je Nemec, tá je strašne popiči. Aj ten starý, aj ten mladý, oni dvaja ako sú dosť v pohode. Starý má rešpekt, že proste furt bral ľudí cvičiť a mladý, on proste, s ním sa väzni bavili jak s kamošom. Ale mali z neho aj rešpekt, lebo vedeli, že keby ho naserú, tak proste majú popiči. Keby ho naserú, tak nebude šport. Na to, aby som tu išiel do školy, tak tu musím byť dlhšie. Dnes, tesne pred Anšlusom, mi dozorca dal list. Boli tam kópie listov, čo mi poslala mama. Emočne som to znášal oveľa horšie, jak som si myslel. Napísala tam veci, ktoré polícia nemusela vidieť, ale tak nevedela. Čiže toto bol môj prvý list od mamy. 27.9. Teraz aspoň viem, ako sa má a kto mi reálne pomáha, kto sa na mňa pýta. True friends sú true friends. Som veľmi rád, že skalní stoja pri mne. Dosť ťažko sa mi o tom ešte píše. Keď som čítal mamine listy, tak mi vypadla nejedna slza. Snažil som sa to pred Giovannim zakryť, ale nedalo sa. Nedalo sa to udržať. Našťastie Giovanni je chápavý človek, a takéto niečo videl a zažil veľakrát. Čítam deň číslo 70, to je 28.9.2023, štvrtok. Je tu jedna skupina Marokáncov, ktorí dávali bomby na bankomaty a vyberali z nich peniaze. Dokopy vybuchli 4 bankomaty a z jedného bankomatu mali tak 120 000 eur. Oni dostali po 3 roky. Čiže to znamená, že museli mať dobrého právnika alebo museli mať súd na dobrom mieste. Normálne by za to dostali oveľa viac. Dnes je celkom dobrý deň. S Giovannim nás chceli dať 2 do jednotiek, ale aj tak by sme boli spolu, lebo to sú jediné 2 izby na stanici, ktoré majú vlastnú sprchu, WC aj celkovo kúpeľňu. Na tej stanici bola miestnosť pre Hausarbeitera, teda celá pre Hausarbeitera. To bolo len na tej stanici, na žiadnej inej. Tam bola normálne celá pre Hausarbeitera. Tam nebola kúpeľka, čiže bola väčšia, to je jedna vec.
A vedľa tej izby bola veľká kúpeľka, hej, tam bola sprcha, bolo tam vecko, ako normálne proste veľká kúpeľňa, jak normálne je v bytoch, hej, proste kúpeľňa. A potom hneď vedľa celá, tak oni tie dve cely to mali spojené. Že mali samostatnú sprchu aj vecko. Ja som tam strašne chcel ísť, strašne proste prehováral som Giovanniho, ale Giovanni tam ísť nechcel a to kvôli tomu, že to bolo na druhej strane. Hej, že on by z okna videl len betónovú stenu a nič iné. Hej, možno tak, kde dačo. A tak on bol na druhej strane, tým pádom videl na vnútro, na Freistunde, čiže videl, čo sa deje. Aj čas mu išiel tak rýchlejšie, slnko videl a aj dobre, že nakoniec sme neišli, lebo fakt ako také veci, že máš s kým kecať, alebo že vidíš slnko, alebo proste vidíš viac zelenie, no tak to z dlhodobého hľadiska strašne ovplyvňuje mozog. No presne tu mám aj napísané. Giovanni tam nechcel ísť, lebo to je na druhej strane, tak nakoniec sme tam nešli. Zároveň povedali Abdulovi, že má ísť na druhú sekciu, na C3, lebo je pracujúci. A na T4 sú len neodsúdení nepracujúci. Odchádza ďalší celkom v pohode človek. Ešte kým tu Abdul je, tak som s ním vypísal antrakt do práce. Napísal som si antrakt na šport a na šrúbky. Akože antrakt na šport, akože na robotu tam, a to by som proste pozmýval, aj poumýval telocvičňu, tam ich kanceláriu, no proste tie priestory by som poumýval a dobre by bolo. Tým pádom viac by som strávil času v telocvični na otvorenom priestore, akože to je dosť dôležité. Dnes ma Giovanni ostrihal. Hovorí, že teraz vyzerám jak prezident de la Republika. Konečne som dostal na tréning kruhy. To som si všimol v takej miestnosti, kde si ľudia chodili po topánky, lebo tam normálne dostávali kopačky, hej, proste boli väzenské kopačky, normálne Nike, Adidasy tam boli, ako také staré topánky, čo určite nejaká charita darovala, tak aspoň väzňom proste budú dobre. A aj boli, hej. Tam mali aj rakety na badminton, mali tam všelijaké také pičovinky v tej miestnosti a presne tam som si všimol, že tam majú TRX a majú tam aj gymnastické kruhy. No a odkedy som toto gymnastické kruhy videl, nedal som pokoj tomu mladému. On sa volá Alers, no a nakoniec som ich mohol brať vonku. Ja som bol jediný človek, čo ich používal, určite. Aj čo som sa pýtal väzňov, tak nikdy nevideli predtým, že by niekto ich používal. A s tým, jak som sa tam začal hrať, ako ostatní si to potom skúšali, že ani nevedeli sa tam udržať, nič. To len takí boli. Zase väčšina si tam cvičila len svoj stupidný biceps, triceps a potom som tam bol ja na kruhoch a každý Tešil som sa jak malý chlapec. Dal som taký tréning, že určite mám priemer bicepsu väčší od centimeter. Fakt pozitívna vec. Škoda, že som ich nepýtal skôr. Teda pýtal, ale starý mi povedal, že nemajú. Mladý, čo tu robí, je oveľa lepší. Na športe bola zase bitka. Hrali futbal a prejebalo im tam. No, futbal. To je skôr karate. Albáncov pustili z bunkru. Boli tam 3 týždne bez telky, bez postele, iba francúzsky záchod, iba madras na spanie, 23 hodín zamknutý. A 2-krát do týždňa sprcha. Teraz ich pustili, ale majú Einschluss. Môžu ísť iba na Freistunde. Ale to pustili len tých akože, čo sa akože menej bili, lebo Froko, to na 100% viem, že Froko tam bol mesiac a potom ešte mal Einschluss. Tých Albáncov, čo pustili, tak oni tam boli 3 týždne. A Froko musel byť určite dlhšie, lebo on bol akože hlavný aktor tej bitky. Ja by som bol v piči už len keby Einschluss mám, že 2 týždne by som bol na celé. A oni boli 3 týždne v bunkri a potom sa tešili, že majú Einschluss. Že konečne majú normálny madrac. OK, takže ja ti ďakujem za to, že si to vypočul až do konca.
Môžeš ma podporiť lajkom, komentom a zapni si sledovanie, aby ti neunikla žiadna ďalšia epizóda.